OK, čaute tu všetci, vítajte tu na... Momentálne je 20.10.2025, pondelok 19.52. Zdravím vás všetkých u tohto videa. Dneska si ukážeme, ako som práve pred pár minútami closol trade so 173 eur ziskom. Tu máme 173 zisk plus ešte commissions, takže 167 zisk. Takže celkom fajn, bol to za takú pol hodinu, 3/4 hodinu, dačo také. A ukážeme si ten trade vlastne, že prečo som ho bral, ako som ho bral a ako vlastne vyšiel, čož vyšiel, uvidíme. Takže tu máme tento trade a možno tam niektorí vidíte, možno nie. Takže prvá vec, daily bias. Daily bias bol tu niekde, bearish. Tak vravím OK. Takže hľadal som liquidity sweep na posledný high, takže posledný high vlastne bol tu takže mi to sweeplo, boom, liquidity sweep a tu som si vyznačil order block, ktorý sa nachádza na 5 minútovom timeframe. Tu ako mi to laguje, ale dúfam, že to dobre vidno. Prečo mi tak laguje? No dobré, no. Dúfam, že to budete dobre vidieť. Takže, ako môžete vidieť, vyznačil som si order block na 5 minútovom timeframe, pretože na 1 minútovom nebol dobrý. Takže tu na order block, pod tým hneď bol fair value gap, čož by sa dalo povedať, že to fair value gap až hore. Každopádne povedal, no akože potiaľ to, ale povedal som si, OK, dám tam fair value gap a dám tam order block, aby to bolo také viacej presné, alebo aby tam bolo viacej tých konfluencií. Takže toto zatiaľ môžem dať preč. Takže order block, toto vlastne táto veľká sviečka, ktorá je pred tou, čo padá. Takže toto vlastne order block, tu nám to ťuklo zase do order blocku, tu nám to ťuklo do order blocku, to znamená, tu sme mohli zadať ďalšie orders, prikúpiť keď tak. Takže tu nám vlastne bol ten čas, aj keď si potom pozrieme equilibrium, tak tu môžete vidieť, že je to vlastne nad čiarou, to znamená, že to je v zľave, keď sme na bearish, takže vlastne tu sme mohli nakupovať už hneď, ak to bolo nad čiarou. Takže tam som aj nakúpil, môžete tam vidieť, koľko to je pozícií, 10, možno viacej. Je tam proste pár pozícií, ktoré som potom prikúpal, keďže na začiatku som kúpoval iba 0,01, potom mi prišlo, že tam som bol aké malé profity a dokúpil som proste riadne, dal som tam 0,21, 0,10, teda 0,11 a podľa toho, ako sa vlastne cena retraceovala, tak podľa toho som dokupoval tu, keď sa retraceoval do fair value gapu, OK, povedal som si OK, to sa retrace nepôjde dole, takže tu som niekde nakúpil, samozrejme tu som nakúpil celkom dobrú čiastku, takže to mi tiež pomohlo. A tak no, hore proste išlo, bum. No môžete vidieť, som sa nakreslil šípku, keď to bolo niekde v tomto a zase poďme na 1 minútový timeframe, pretože som to tradil na 1 minútke. A vidíte tu že vlastne equilibrium nám tu funguje, pretože tu sme mohli zadať, tu skoro, tam mám pocit, že som kúpoval ďalšie, pretože to bolo vo fair value gape. Samozrejme možno za to retrace niečo, ale to sú veci, ktoré neriešim momentálne, takže môžete vidieť proste, že sa to fakt ťuklo do order bloku a išlo to naspäť. Takže to bolo super, tam som nakúpil zase, ja neviem, takých 0,4, 0,5 lot, čož nie je až tak veľa actually, ale nechcel som to dať ako sily, pretože je to funded účet a sú tam rôzne pravidlá, takže môžete vidieť, potom to šlo celkom pekne dole. Tuto to bolo také, že OK, vravím, dobre, fair value gap, ťukne a ide naspäť. Takže tu to bolo fajn. Tu sa to držalo pomerne, to bolo také. A potom ku koncu mi to tu minulo. Môžete vidieť síce, že to TradingView ako považuje za to, že to ťuklo. Každopádne profit mi neuzavrelo, takže ja som musel čakať, až kým mi to tu naťukne, takže bolo to, dá sa povedať, o 3-4 minúty proste potom, ale zase tento move parádny, tu zase máme tam pár pips, ale to je 0,02%. OK, takže
Ako tam sme ešte to mohli, len zase nechcel som to siliť, zase dal som to po túto likviditu, takže mohol som ísť síce nižšie, ale to sú fakt veci, ktoré vám väčšinou proste nechceš to riskovať, chápeš, nejako tu keď troška ešte pojeme ďalej, tak tu boli lows proste ešte a tie som mohol targetovať, každopádne tento profit mi stačil, bolo to také 2,8 risk to reward, nie 2 ku 8 ani nič podobné, 1 ku 2,46, čož nie je najlepšie, ja viem, ale tu som to mohol dať kľudne nižšie, len zase nikdy neviete, keď vám to stopne, takže radšej väčší stop loss. Takže toto je ten trade. Môžete vidieť proste fakt, že ešte raz vám to môžem kľudne ukázať. Vám to na Instagrame, dal som to na Instagram, takže sa tam môžete pozrieť. A ja proste môžete tu vidieť reálne, že toto a môžete tu vidieť reálne, že tu že proste tam píše fáza 1 GOAT funded 5000 účet samozrejme a vidíte tu na profit históriu, takže je to všetko legit. Každopádne toto už je všetko z tohto videa, dúfam, že vám video páčilo, ak áno, nezabudnite dať like. Každopádne môžete mi ešte prosím napísať, že napíšte mi, dôležitá časť videa, pretože stále ste mi nedali vedieť, či by ste chceli vlogy, pretože ja by som tie vlogy ako rád točil, pretože myslím si, že to má potenciál a baví ma to celkom pomerne, takže by ma zaujímalo, že či by ste chceli tie vlogy, lebo ak to bude pozerať 10 ľudí, tak to pre mňa nemá význam. Teoreticky má, len zase editovať to za 2 dní, to nemá význam. Takže chcel by som vedieť od vás, že či vlastne chcete dať čo takéto, že ja neviem, vlogy kámo, alebo rôzne proste takéto videá. A tak, akože fakt ma to zaujímalo, pretože mám content ešte, čo mám točiť, pretože každý deň si môžem dať taký trade a proste zanalizovať to, čo som spravil dobre, čo som spravil zle. Zase tu vám môžem povedať, čo som spravil zle, pretože na každom niečo nájdete a tu som si predtým dal zle equilibrium, takže som meral proste, ja neviem, odtiaľ to sem, vravím, ok, čo to je veľká sprostosť, takže to bolo také, že vravím, ok, to mi veľko nevychádza, tak som si to potom dal sem, takže aby ste vedeli, že to vlastne nebolo všetko tip-top. Každopádne učím sa to ešte a som v tom mesiac a 2 týždne, mesiac, 2 týždne. Takže je potreba dať odber a tak akože, takže tak, prosím napíšte fakt ten komentár do toho, že o tom teda, že či by ste chceli tie vlogy, pretože ja by som to fakt chcel natočiť. A môžete mi keď tak napísať tematiku, ja neviem, či chcete taký lifestyle, čo robím, a proste day in the life, alebo niečo podobné. Takže napíšte mi kľudne, ja sa inšpirujem a vidíme sa u ďalšieho videa. Takže dajte odber, like a vidíme sa o pár dní, o pár hodín u ďalšieho videa. Majte sa krásne, sledujte ma na Instagrame. Čau.